Maťo, v sobotu skončil prvý ročník multikultúrneho festivalu Jamin. Dnes je pondelok podvečer, je čas na také malé zhodnotenie, tak povedz také prvé pocity z toho, že jak to prebehlo, teda jak to aj dopadlo. Prebehlo to veľmi dobre, dopadlo to asi tak, že sme všetci riadne unavení, ešte stále sa nikto z organizátorov nevyspal poriadne. Vlastne ešte teraz končíme s poslednými úpravami a odovzdávame posledné atrakcie a tak ďalej. Čo sa týka samotného festivalu, prvý ročník, respektíve náš taký prvý rožňavský multikultúrny festival dopadol úspešne. Mali sme tu vyše 600 ľudí, čo je na prvý pohľad možno málo, ale my sme veľmi, veľmi spokojní, keďže išlo o prvý ročník a vlastne po dlhej dobe o nejakú takúto akciu v Rožňave, tak sme naozaj od toho nemohli očakávať niečo viac. Teší nás, že všetci, čo tu boli, sa veľmi bavili, takisto boli veľmi spokojní interpreti, ktorým sa u nás veľmi páčilo, boli spokojní so servisom, ktorý sme tu pre nich pripravili, taktiež so Slovenskom ako takým aj s mestom, veľmi sa im u nás páčilo. Niektorí dokonca ostali viacej dní v Rožňave. Naši britskí headlineri, či už Whitey alebo Solo Benton, boli veľmi spokojní, veľmi sa im páčilo, povedali, že veľmi radi prídu znova. Radi sa vrátia na Slovensko, takže sme radi, že sme to takto zvládli. Tešíme sa už na prípravu budúceho ročníka. S chalami sme sa už dohodli, že s prípravami budúceho festivalu začneme už najbližší mesiac, takže veríme, že ten druhý ročník Jaminu bude ešte lepší a že na ňo príde ešte viac ľudí. Treba možno dodať, že teda pripravíte to pod občianske združením Community. Áno. Spolupráci s ďalšími nejakými? Mali sme viacej partnerov, treba vyzvihnúť aj mesto taktiež, ktoré nám umožnilo vlastne v tomto areáli uskutočniť tento festival. Žiaľ, ten areál nebol v takej kvalite, ako sú že areály v iných festivaloch, ale v rámci rožňavských podmienok sa nám podarilo pripraviť naozaj všetko, čo sme mohli. Budúci rok už veríme, že tam bude tráva, že tam narastie tráva, respektíve, že tam dáme nejaký štrk alebo niečo. Naozaj nedalo sa v týchto podmienkach nič lepšie pripraviť, ale ľuďom to nevadilo, všetci sa bavili, takže sme radi, že to dopadlo tak. Neboli ani vážnejšie zranenia, ani žiadne problémy, takže tešíme sa už na ten ďalší ročník. Vďaka. Za maličko.